Výborne. Takže vás tu vítam ešte raz aj všetkých tých, ktorí si pozrú toto zdieľanie aj zo záznamu. Ja som Romy. Ak možno sa stretávame s niekým úplne prvýkrát, možno vás pritiahla téma dnešného zdieľania, tak sa vám rada predstavím. Tí, ktorí ma poznáte, tak viete, že pracujem s energiou, že pracujem so svetelným jazykom a so svetelnými kódmi a sprevádzam ľudí na ich ceste od nepravdy k pravde, kde spoločne hľadáme to smerovanie, ktoré je v súlade s vami, v súlade s vašou vnútornou pravdou. A táto vnútorná pravda je moja téma, ktorá sa mi objavuje posledné roky v mojom živote a vnímam to tak, že je to taký ten môj koreň, ktorý stále hlbšie a hlbšie prerastá do tej zeme a stále viac a viac odhalujem, čo to vlastne je tá vnútorná pravda a ako ju žiť. Nielen ju vnímať, nielen vnímať nejaké aha momenty, ale skutočne tú vnútornú pravdu žiť. Dnešné stretnutie môjim zámerom je vytvoriť priestor, kde vám zazdielam moju osobnú cestu s kundalini energiou, so životnou energiou a prečo som sa rozhodla vystúpiť z kolektívnej štruktúry. Kolektívna štruktúra pre mňa znamená konkrétne Akadémia KAP. A v žiadnom prípade v tomto priestore nechcem šíriť žiadny strach, nechcem šíriť žiadne pochybnosti alebo vytvárať nejaké pochybnosti alebo nejakým spôsobom poukazovať na nejaké chyby. To nie je môjim zámerom. Môjim zámerom je len zdieľať, čo vnímam, čo cítim a čo považujem za dôležité priniesť do tohto priestoru. Nie je to vzdelávací webinár, ale vyslovene zdieľací. Ak budete mať akékoľvek otázky, ja vám veľmi rada zodpoviem na všetko. Ak ak vás bude niečo napadať v priebehu toho, ako budem rozprávať, tak kľudne píšte do chatu. Ja keď uvidím, že tam vyskočila nejaká správa, tak sa na ňu pozriem. Alebo kľudne si len pustíte mikrofón, niečo, povedzte, že chcete sa opýtať a kľudne sa pýtajte aj v priebehu, alebo potom v druhej polovici budeme mať priestor aj na zodpovedanie otázok. Takže zazdielam vám svoju osobnú prežitú pravdu. Každý máme svoju vlastnú skúsenosť a tá moja je len jedna z mnohých. Takže nehovorím, že to, čo tu dneska vám zazdielam, musí byť nejaká univerzálna pravda, ale je to to, ako som to vnímala ja, ako som to prežívala ja, respektíve ešte stále prežívam, pretože to je proces, v ktorom sa neustále nachádzame a neustále nachádzame samých seba. Takže toľko na úvod. Mnohí z vás ma vnímate, alebo ste ma možno začali registrovať až ako CAP facilitátorku. Bola som vlastne v takej tej druhej vlne vyškolených facilitátoriek v roku 2023. Vlastne ešte nám prichádza Zuzka, tak ju ešte pustím. Ale energii sa venujem už niekoľko rokov predtým, kde som pracovala, ešte som založila taký projekt Život bez manipulácie, kde už tam som sa venovala podvedomiu, emóciám, strachom, vzorcom správania a toto je v podstate gro stále mojej práce. Takže moja cesta ako sprievodkyne nezačína kapom, ale začala už dávno predtým. A tak ako som spomenula, pre mňa je svetelný jazyk a svetelné kódy to, to, to hlavné. To, čo mi vždycky prináša to najväčšie naplnenie. A vďaka aj tejto skúsenosti, ktorou som prešla, som sa opäť v tom utvrdila, že to je ono. Že to je to, kde sa cítim najviac doma a v takej tej najväčšej sile. Takže áno,
Presne tak svetelné kódy sú láska, presne tak. Je to niečo, čo prišlo spontánne, je to niečo, čo mi bolo otvorené naozaj úplne spontánne, zatiaľ čo kap vnímam ako niečo, čo som sa naučila. A možno práve preto tá esencia je trošičku iná. A čo sa týka samotnej kundalíny v mojom živote, prebudzania kundalíny v živote, začala som to vnímať asi okolo roku 2020, kedy som začala pociťovať pri meditáciách, keď som sa napájala na seba, na zdroj, na to svoje vnútro, tak som začala vnímať, že moje telo sa začína hýbať, začína sa vlniť, začína nejakým spôsobom reagovať, začali reagovať ruky, začalo sa triasť a tak ďalej. Ale musím povedať pravdu, že nikdy som to nepripisovala kundalini energii. V podstate som to nepripisovala vôbec ničomu. Bolo mi to tak prirodzené, že som nemala potrebu to skúmať ďalej, nemala som potrebu to študovať ďalej. Pre mňa to prebudzanie kundalini energie bolo veľmi, veľmi prirodzené a veľmi jemné. Celkovo moja esencia je veľmi, veľmi jemná, veľmi veľa klientov mi dáva takú spätnú väzbu, že to také jemné. A až keď prišiel kap na Slovensko, ja som prvýkrát išla na kap a začalo sa to vlastne diať počas toho kapu so mnou, tak vtedy mi to tak nejak dokliklo, že aha, že toto je kundalini, ale nikdy som to nevnímala, nikdy som to nemala pomenované, ani som nemala potrebu to pomenovávať. Kundalini energia sa môže prebudiť spontánne, spontánne, postupne, tak ako som to mala ja. A s tým prichádzajú potom aj vlastne postupné otváranie darov, ktoré sa deje jednoducho samo. Vy nemusíte nič, žiadny zámer, žiadne aktivácie na otvorenie darov, aktivácie tretieho oka. Jednoducho sa to deje plynule, plynule úplne, úplne same. Potom poznáme prebudenie kundalíny spontánne náhle, ktoré jednoducho príde ako blesk z čista jasna. Je to veľmi silné, veľmi intenzívne a tie dary a všetko to čistenie sa deje ako keby naraz. To je to, čím vás ľudia častokrát strašia. Nechoďte na kundalíny prebudenie, pretože sa z toho zbláznite. Hej. Je to skôr ojedinelé, ale môže sa to stať. Takže toto sú dva spôsoby. Tretí spôsob je, keď zámerne sa o to snažíme. To znamená, že robíme nejakú kundalini jogu, nejaký čikung, nejakú tantru, nejaký kap, nejaké ďalšie iné techniky, dýchové cvičenia a tak ďalej, kedy my sa vlastne vôľou snažíme rozprúdiť tú životnú energiu. Hej, takže toto je len taká malá vsúka, aby ste rozumeli tomu, ako sa môže naša kundalini energia prebudiť. Postupne sa mi otvoril môj dar jasno počutia, ktorý ma vlastne priviedol k mojej práci. To znamená, že pre mňa je to jasno počutie to, že počujem tie informácie, ktoré následne zdieľam, či už one-to-one s klientom, alebo niekde na sociálnych sieťach, alebo v skupinovom nejakom prenose energie a podobne. Takže toto je to, čo ja vnímam v mojom živote, akú úlohu má pre mňa kundalini. Pre mňa je to niečo, čo mi ukazuje úplne iný rozmer života, úplne inú realitu, ako tú, ktorú potom vidím vlastne, alebo keď mi niekto rozpráva, tak ja to vidím úplne inak. Pretože tá životná energia, tá kundalini energia vám ukazuje život z toho nadhľadu. Neznamená to to, že nemám emócie, neznamená to to, že dokážem všetko prijať v úplnej ľahkosti, v úplnej láske a osvietení. Absolútne vôbec nie. Dokážem sa nahnevať, dokážem cítiť svoje ego, prejavuje sa moje ego. Mojím cieľom nie je zničiť moje ego, mojím cieľom je spolupracovať s mojím egom, dovoliť mu prejaviť sa, dovoliť mu urobiť si svoju prácu, ale zároveň vrátiť sa naspäť do toho stredu. Takže
Kundalini energia nám ukazuje, jasne nám ukazuje vďaka svojej sile, kde som v egu a kde nie som v egu. Kundalini energia nám ukazuje, kde sú naše zranenia, kde potrebujeme dať našu pozornosť. Kundalini energia nám prináša náhľad ako keby do toho jemnohmotného sveta skrz tie naše dary. Každý má tie svoje dary úplne iné. A veľmi častokrát sa stretávam s tým, že príde za mnou klient a povie mi, že ja chcem otvoriť svoje dary. Tak toto nefunguje. Alebo keď ľudia prichádzajú možno práve aj na kap za účelom otvorenia darov, tak toto nefunguje. Neodporúčam vám to, pretože začnete tlačiť na niečo, na čo možno nie ste pripravení a tam potom môžu byť tie pocity nepríjemné, tie pocity toho chaosu, to prílišné. Keď sa to príliš otvorí, tak neprináša to tú rovnováhu a stabilitu. Takže môj život s Kundalini je veľmi dobrodružný a je plný slobody, pretože táto energia už nedovoluje byť v skľúčení, nedovoluje byť tam, kde nie je naša vnútorná pravda. A ako náhle sa dostávam do priestoru, kde nie som vo svojej pravde, tak to veľmi intenzívne cítim na svojom tele. A to je niečo, čo ma priviedlo k hĺbšiemu zamysleniu sa nad mojou cestou ako CAP facilitátorky, pretože som cítila veľký nesúlad, ktorý celý ten proces pre mňa, ja som vlastne pred rokom a pol, rok a 3/4 cca, to bol 2023 november, som vlastne vstúpila do Akadémie CAP, kde som prešla tréningom a keď som prišla vlastne domov z tréningu, ja som bola očarená, absolútne očarená. Možno ste mnohí z vás, ktorí tu ste dnes, alebo ktorí počúvate, možno ste tu zažili tiež ten pocit toho, wow, proste toto je úžasné, toto je niečo, wow, proste, neviem to inak ani opísať, to bol výbuch proste neuveriteľného nadšenia. A ja som sklzla do takého extrémneho nadšenia, kedy ja som vlastne začala robiť len kap. A kapovala som a non-stop a non-stop a non-stop a non-stop. A neuveriteľne ma to bavilo a neuveriteľne ma to naplňalo. A vďaka tomu, že to tak krásne išlo a že tí ľudia, moji klienti vždycky boli väčšinou teda poviem to tak, som si istá, že sú aj klienti, ktorí nemajú pozitívnu skúsenosť, ale bohužiaľ takí sa mi neozvali. Väčšinou sa mi ozývajú tie pozitívne spätné väzby a to bolo niečo, čo ma poháňalo vpred a vďaka tomu som šťastná nekonečne a navždy budem vďačná tejto skúsenosti, pretože vďaka tomu som mohla založiť štúdio v Bratislave Life Force Energy Studio, v ktorom sedím aj teraz a kde som mohla spolu s mojim partnerom založiť priestor, kde ľudia môžu otvárať svoje duše a nachádzať samých seba. Takže toto je niečo, čo mi CAP rozhodne priniesol. Som presvedčená o tom, že keby som sa nevydala touto cestou, tak by tento priestor nikdy pravdepodobne nevznikol. Takže pre mňa je to obrovským darom. Lenže ako postupoval čas, ja som postupne začala cítiť, respektíve bola som tak veľmi zahltená tým, že som nemala priestor cítiť. Ale potom to prišlo veľmi náhle, veľmi intenzívne. Už po pol roku, som začala cítiť enormné vyčerpanie a enormnú únavu. Až pocit akoby takého vyhorenia. A ja som si dovolila prvýkrát v živote dať si mesačné voľno. Nikdy predtým som nemala tú odvahu mesiac nepracovať a dovolila som si za podpory môjho partnera, že dobre, tak ja si dám teraz mesiac voľno. A v tom mesačnom voľne sa zrazu začali otvárať veci, začali sa otvárať pocity, ktoré som dovtedy nemala čas vlastne vnímať.
A začala som cítiť, ešte to bolo všetko také nejasné, také, nevedela som to identifikovať, ale začala som cítiť, že mm, proste niečo tu nie je tak, ako si prajem, aby bolo. A stále som tomu nerozumela. A po tom mesačnom voľne vlastne som začala znova prenášať energiu, ale už som cítila, nemala som to odôvodnené, vôbec som tomu nerozumela, čo sa deje, iba som vedela, že sa niečo deje, ale cítila som, že nechcem vystupovať pod značkou CAP, že už ju nechcem všade tlačiť, pretože to bol obrovský tlak zo strany školy, že musíme neustále dávať všade logo. A ja som sa rozhodla to nerobiť, pretože mi to prišlo, že som vstúpila do ďalšej škatule. To bolo to prvé, čo som vnímala, že ja som vlastne vystúpila z jedného Matrixu a vstúpila som do ďalšieho, kde mi určujú pravidlá, kde mi určujú, s kým môžem spolupracovať, s kým nemôžem spolupracovať, kde mi určujú, čo mám hovoriť, ako mám hovoriť. A keď to nehovorím, tak je to jednoducho problém. Bolo tam veľmi veľa pravidel, ktoré nejdem tu teraz do detailu, pretože to není podstatné, ale jednoducho som začala cítiť, že som neuveriteľne skľúčená a povedala som si, nie, pre mňa je to prenos energie. Nechcem používať ani skratku CAP, začala som ju veľmi, veľmi, veľmi obmedzovať. Možno ste si to všimli, možno nie, ale začala som si to sama v sebe tak nastavovať, že cítim, že to chcem robiť inak. Ale stále ma to veľmi držalo v tom priestore a stále som nevedela, ako inak. Ako inak to mám robiť a nechcelo ma to vôbec do toho pustiť. A uh, všimla som si sama na sebe, pretože tým, že ja nie som len čisto CAP facilitátor, ale robím aj ďalšie iné veci, mňa do žiadnych iných vecí nepúšťalo. Ja som nebola schopná robiť niečo iné. A pokiaľ áno, tak len jednorazovo a potom už to nešlo. Jednoducho som cítila, že je tu niečo, čo mi nejakým spôsobom bráni. Nevedela som to stále opísať, stále nejako identifikovať, čo to je. A všimla som si, že keď som chcela napríklad zorganizovať niečo iné ako CAP, tak jednoducho to nešlo. Jednoducho to nešlo. A postupom času vlastne som si začala uvedomovať, že všetku svoju pozornosť venujem len tomuto, aj napriek tomu, že už som cítila, že to není úplne v súlade so mnou a že to chcem robiť inak. Všimla som si vo svojom súkromnom živote, že čo je asi jedna z najťažších vecí, ktoré sa mi tu teraz vypovedajú, ale že som zanedbala môj vzťah s mojou dcérou napríklad. Pretože som vnímala, ako keby všetka tá energia išla do toho kapu a ako keby ja som už nemala žiadnu zvyšnú energiu venovať jej a takisto môjmu partnerovi. Mali sme veľmi, veľmi, veľmi náročné obdobie s mojim partnerom. Keby som vám začala rozprávať, aké my máme spojenie, tak proste je to niečo neuveriteľné. A dostali sme sa do takých situácií a do takých bodov, nad ktorými ja som doteraz vlastne stojím, už tomu rozumiem, prečo sa to dialo, ale v tom čase som nechápala, čo sa deje, lebo to bolo až nezmyselné, čo sa dialo a bolo to extrémne ťažké. Už to bolo niekoľkokrát tak, že jednoducho koniec, ale vnímam to tak, že to naše spojenie je natoľko silné a natoľko pevné, že to dokázalo ustať. A prečo som sa rozhodla vystúpiť vlastne z tejto kolektívnej štruktúry je ten dôvod, že som začala vnímať to, že ja ako facilitátor som akoby v područí toho pola, tej energie a mne to narúša život. Mne ako facilitátorovi to narúša život a ja som sa v jednej meditácii, keď som sa naciťovala na to, ako sa cítim, tak som sa cítila ako otrok. Ako otrok, ktorý slúži niekomu a niečomu. A
uh, akoby tá energia toho pola, v ktorom som vedome, sama som sa rozhodla v ňom byť, pretože sama som sa rozhodla byť súčasťou tohto, takže to bola moja vedomá, slobodná vôľa. A vlastne to pole je nastavené tak, že ono chce, aby my ako facilitátori, alebo ja to vnímam skrz seba, nechcem hovoriť za iných, a, že som akoby odovzdávala tú energiu tomu polu a to pole nechcelo, aby ja som bola rozptýlená niekde inde. Ako náhle som vedome vystúpila, bol to proces, pretože nie, stále tam bolo nejaké to vnútri niečo, čo mi hovorilo, čo ma držalo proste, nie, ale ja som cítila, že áno, chcem to urobiť, potrebujem to urobiť. A ja ako som z neho vystúpila, ja to neviem slovami opísať, ale všetko v mojom živote, rozumiete, všetko sa absolútne otočilo k tomu pozitívnemu. Pred 2 týždňami s partnerom sme boli na dovolenke s priateľmi a on v priebehu tých 2 týždňov povedal asi 5 krát, že to je neuveriteľné, ale že teraz je to najkrajšie obdobie vzťahu, aké obidvaja zažívame. Veľká zmena v mojom živote. A toto je ten dôvod, prečo som vystúpila. Pretože som cítila, že ten priestor nie je čistý. Čo sa týka klientov, a, keď som sa na to navnímavala a keď som sa na to naciťovala, že či klienti sú nejakým spôsobom, nazvime to, ohrození, alebo či je tam nejaká v úvodzovkách škoda, tak som vnímala, že nie. Že nie, že ľudia, ktorí prídu na ten kap, sú úplne v pohode. Jediné, čo tam môže vzniknúť, je taký ten pocit závislosti na tom, že chcem to znova, chcem to znova, chcem to znova, chcem to znova. Hej, že vás to ťahá do toho, že znova prísť, znova prísť, znova prísť. Hej, ale počas toho samotného prenosu ja osobne si dávam veľký pozor, ja vytváram vždycky pred každou prácou, aj pred individuálnou prácou, aj pred všetkým, čo robím, vytváram ochranné energetické pole a na konci uzatváram všetky portály, ktoré sme vedome a nevedome otvorili, prečisťujem priestor a tak ďalej. Sú to veci, s ktorými ja pracujem už dávno pred kapom a musím povedať pravdu, že toto sme sa na kape nikdy neučili. Na teoretickej úrovni sme v podstate nedostali žiadny základ a aj to je dôvod taký, ktorý mne už nedovolovalo byť dlhšie v tom priestore. A cítim, že táto energia je tak silná a tak mocná, to cítite aj vy sami. Predpokladám, že asi všetci, kto ste tu, tak ste boli minimálne raz na kap aktivácii. Takže určite som si istá, že to cítite aj vy, akú moc vlastne sme dostali, aký dar sme dostali. A ešte k tým klientom by som chcela dodať to, že necítim tam nebezpečenstvo v tom, že by bolo na klientov prenášané niečo negatívne. A aj z toho, ako vidím aj na mojich klientoch, ako sa posúvajú v tom svojom živote, ako menia tie svoje životy, ako sa mení ten uhol pohľadu, tak za mňa to vždycky malo ten pozitívny účinok. Aj keď samozrejme niekedy výjdu tie emócie, niekedy je to ťažké, niekedy je to náročné, niekedy proste po tom prenose energie sa necítite úplne, že lážo plážo, ale to je prirodzený proces, ktorý sa v nás deje, ktorý sa deje aj pri iných technikách. Takže toto nevnímam ako niečo negatívne. No a ešte k tej energii, k tej sile tej energie, ja vnímam, že
Kundalini energia bola po tisícročia tajomstvom. Držala sa v tajnosti, držala sa len v úzkom kruhu ľudí, ktorí boli pripravení s ňou pracovať. Bola chránená. Bola chránená kvôli tomu, aby nebola zneužitá. Aby táto moc, táto sila nebola zneužitá. A ja vnímam z môjho uhla pohľadu, že sa stalo to, že táto energia je zneužitá. A preto mi nedovoluje ďalej pracovať pod polom Cap Academy. Ale čo cítim, a veľmi cítim vnútorné volanie, je pracovať s touto energiou ďalej, robiť prenosy životnej energie naďalej, ale úplne iným spôsobom. Vnímam tú ceremoniálnu alebo rituálnu cestu, rituálny spôsob. To znamená, že vnímam to, že keď my urobíme hodinový prenos energie a vy sa potom postavíte a idete domov, tak to tak nemá byť. Pretože sami viete, ako sa cítite, čo všetko sa vo vás ešte odohráva. A ja si myslím, že táto energia si zaslúži o mnoho väčší priestor na svoju prácu a ľudia si zaslúžia oveľa väčší priestor na to, aby cítili tú energiu a aby v tom tele a v tom energetickom tele skutočne urobila tú prácu, ktorá, ktorá, ktorá tu je, ten potenciál. Ten potenciál. Častokrát sa mi stáva, mne samotnej sa to stávalo, že som išla z aktivácie, kde som ja bola kapovaná a ja som si necítila telo. Ja som mala pocit, že lietam. Ja som si dala do úst jedlo a ja som necítila jeho chuť, pretože som nebola ukotvená v tele, ale ešte som si lietala niekde tam proste v tej energii, niekde úplne inde. A preto som sa tak ladila na to znova, že OK, akým spôsobom, ako to má vyzerať, tak aby ľudia dostali to, čo majú dostať. Nielen rozbrblanie energetické a potom chodte domov. A navnímala som si to tak, že to má trvať aspoň 4-5 hodín, celý proces, že sa to má diať večer, vo večerných hodinách od 8:09 do 1:02 za prítomnosti frekvencií, za prítomnosti sound healingu. Samozrejme aj časť by mala byť tá hudba, pretože ona naozaj podporuje tie emočné procesy. Potom tam má byť časť, kde je úplne ticho. Potom je tam časť, kde sa prenášajú len čisto svetelné kódy a je tam potom tá podpora vlastne toho sound healingu. A celý proces, to je ako keď idete na ceremóniu s ayahuaskou, alebo ceremóniu s hríbikmi, alebo na ceremóniu kakao, tú skutočnú kakaovú ceremóniu, ktorá trvá celú noc. Hej, ktorá nie je len o tom, že spravíme si meditku a ideme domov, ale trvá naozaj, aby bolo otvorené, čo má byť otvorené a aby bolo zatvorené to, čo má byť zatvorené, aby ľudia odchádzali domov naozaj s pocitom ľahkosti a toho liečenia a nie toho, že vlastne neviem, čo sa so mnou deje. Takže toto je niečo, čo určite budem tvoriť v priestore tu, v Bratislave osobne a cítim a vnímam na svojej ceste, že je pre mňa veľmi dôležité, tak ako som to mala nastavené od začiatku svojej práce, je odovzdávanie know-how. Je odovzdávanie toho, ako žiť s energiou v bežnom živote, ako využiť to všetko, čo sa vám otvorí, pretože vnímam veľmi často, že ľuďom sa nádherné veci otvárajú počas toho prenosu energie, ale potom tu chýba tá integrácia. A tá integrácia je to, je tá zmena. Integrácia je to, že príde nejaký aha moment, uvedomím si, aha, tak takto to má byť.
A pokiaľ ja tú zmenu neurobím v tom bežnom živote, tak celý prenos energie je predplatný, pretože sa som znova tam, kde som bola. Čiže my to potrebujeme, tie uvedomenia začať hlavne žiť v tom bežnom živote. A tá integrácia a to žitie je tá najzložitejšia časť, pretože my stále žijeme v tom systéme, stále máme tlak zo strany spoločnosti, tlak zo strany zamestnania, tlak zo strany rodiny a všetkého možného a implementovať to tam je veľmi, veľmi, veľmi náročné. A čo ešte vnímam, čo sa deje v kolektívnom poli tejto životnej energie, je to, že poviem vám to asi tak. Kedysi tvrdý alkohol bol rituálny nápoj, ktorý používali šamani a pripravovali sa niekoľko dní na to, na ceremóniu, v ktorej požili alkohol, v ktorej sa zámerne spájali s nižšími svetmi, aby dostali informácie, o odpovede na otázky, na ktoré mali. Takisto tabak bol šamanská rastlina, ktorá spájala vlastne ľudí. A takisto ayahuasca dneska už je tak dostupná, že už môžeme ísť hoci kedy, hoci kam. Takisto ceremonie hrybíkové sú veľmi bežné, veľmi časté. Dokonca dneska, v dnešnej dobe si dokážeme kúpiť microdose, pilulky hríbikov na internete. Úplne dostupné to je. A začína sa z toho stávať droga. Tak ako sa stala droga z alkoholu, tak ako sa stala droga z tabaku, tak sa začína stávať droga z, samozrejme, marihuana, hej, takisto. A ja to vnímam presne tak isto, že tieto prenosy energie nemajú byť ten únik, pretože droga je únik. Tá ten primárny, nie účel, ale tá úloha týchto všetkých vecí nám má prinášať uzdravenie. Ale ako náhle sa stane únikom, stáva sa z toho droga, závislosť, únik jednoducho. A ja to vnímam, že v tomto masovom prebudzaní sa z toho už začína stávať ten únik. A to sa mi nepáči. To není so mnou v súlade. Preto ten rituálny spôsob, preto tá ceremónia, preto tá vážnosť k tomu a tá úcta a ten rešpekt k tej energii. Takže aj toto je jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodla vystúpiť a robiť to inak. Robiť to inak. Som barán v znamení a spotýkam sa s tým celý život od útleho detstva. Je v mojej hlave otázka, ako to mám urobiť inak. takže som rada, že aj tentokrát mi to tá moja cesta ukázala, to moje vnútro a že to môžem prinášať. To je asi to hlavné, že to môžem prinášať. No, ja sa pozriem, čo to tu mám napísané. Áno, áno, áno. Všetko som povedala. Dobre. Dobre. Ja si pozriem, čo ste písali. Mm. Veľa ste toho popísali. Mm. A ja som sa ťa pýtala, prečo už nerobíš light language healing, že mi to viac sedí ako kap a chýbalo mi to veľmi. Áno. Áno, áno, pretože mňa to vôbec, ja som aj chcela, ale mňa to toto jednoducho nepustilo. Neviem to opísať, neviem to, jednoducho nešlo to, proste to nešlo.
Jednoducho. A ja zase som vždycky v tom flow, že OK, keď to nejde, nejdem na to tlačiť. Proste nebudem tam vytvárať ten tlak. Takže, dobre. Ako si z neho vystúpila? Asi máš, Tinka, na mysli, um, akým spôsobom som vystúpila z toho pola, pretože to nie je len o tom, že nebudem robiť kap, hej, ale ono pre mňa to znamenalo odpojenie sa, vedomé odpojenie sa od energetického pola, pretože keď si zavriem oči, ja vidím to pole, ktoré je ako taký dážnik, ako keby. A ja som bola stále pod tým dážnikom a energeticky pripojená, prichytená z hora, ako keby k tomu polu. Takto som to vnímala. A ako som začala vystupovať, to znamená, že som si robila energetické čistenia. Robila som si odpojenia. Vedome som dávala príkaz, ruším a že prepisujem všetky prepojenia vlastne s týmto polom. Oslovila som moju Tinušku krásnu, ktorá mi pomohla cez SRTčko. Neviem, či tu máme Tinku niekde medzi, či tu je, či tu není, neviem, ale robila mi SRTčko, kde mi načítavala Ježiš, jak sa to volá, tých energetických parazitov alebo niečo také. Sama mi povedala, že tak enormné číslo ešte na nikom asi nevidela. Že to bolo neskutočné množstvo negatívnej nízkej energie, ktorá bola na mne nalepená. Ďalej, čo sa mi ešte začalo v súvislosti s týmto prejavovať, bolo to, že koncom mája, v máji, nie v apríl, maj, tak nejak, sa mi neuveriteľne zhoršila pleť. Ale tak, že bolavé, podkožné, Ježiš, strašne ma to bolelo. A vravím si, čo sa deje, čo sa s mojim telom, čo moje telo mi chce povedať, čo mi chce odkázať skrz toto, čo si mám všimnúť, kde nie som v súlade. A tak som začala klásť otázku a dala som si zámer, život, vysvetli mi, čo sa so mnou deje, čo moje telo potrebuje a ako môžem vyriešiť tento problém, ktorý vo mne je. Do týždňa prišiel človek z čistá jasná, ja neviem, akým spôsobom, prisahám Bohu. Je to lekár, ktorý má otvorené veľmi dary, je to normálne klasický lekár, ale používa aj teda tieto, nazvime to, nadprirodzené schopnosti a on dokáže cez pohľad do oka vám zrentgenuje celý váš organizmus a povedal mi, že za posledných 8 rokov nevidel v ľudskom organizme toľko parazitov, koľko som mala ja. A som v tretine takej liečby, ktorá bude celkovo trvať 8 mesiacov. Zatiaľ ukončujem prvý cyklus za nejaké 3 týždne. A teda cítim v tom veľkú súvislosť, že jednoducho sú to parazity, že proste pre mňa, bohužiaľ, musím to tak škaredo povedať, ale že jednoducho že som mala na sebe toho parazita. Takže energetické vystupovanie, energetické odputávanie sa, energeticky všetko. Ja všetko riešim energeticky. Takže takýmto spôsobom som z toho vystúpila a musím povedať, že nebolo to na jedenkrát. Bolo to niekoľkokrát, intuitívne, keď som to cítila. A potom som cítila také ešte ako keby chápadlá, jak keby na mňa stále proste sa to snažilo nejako. Cítila som obrovské pochybnosti, obrovský strach, že ja keď z toho vystúpim, že sa stratím. Že ma nikto nebude chcieť, že ku mne už nikto nepríde, že mne skrachuje štúdio, že ja som proste stratená bez toho. Toto boli moje pocity, ktoré som cítila v danom čase, keď som si predstavovala, že mám z toho vystúpiť. Takže tam bolo silné, nízke energie. No a postupne na niekoľkokrát a stále si to tak niekedy zvedomujem, že áno, mám tu niečo, čo není moje a niekedy cítim, že áno, tak to posielam preč. A ľudská, Romi, ja ťa sledujem už veľmi dlho a čakala som, že raz prídeš presne s týmto videom ohľadom kap. Ďakujem za potvrdenie.
a rôzne energie sa môžu napojiť, ak nie je ochrana. Áno, a to je tiež z jedna vecí, pretože my sme naozaj pracujeme v tej multidimenzionalite. To znamená, že v tej energii sa spájame v jedno. A v tom jedno nie je len to svetlo. Je tam aj tá temnota a preto je veľmi dôležité pracovať nielen keď prídete niekam na nejakú meditáciu, na nejaký káp, na niečoho, proste čokoľvek, na holotropné dýchanie, na breathwork, na čokoľvek, je veľmi dôležité si aj vy sami, aby ste si vytvárali tú ochranu, aby ste sami preberali tú zodpovednosť a nečakali to len od toho facilitátora, pretože bohužiaľ je to tak, nie každý facilitátor to vie, pretože vám poviem pravdu, že na tréningu sme sa to neučili. Hej. Na tréningu nám o tomto nepovedali ani slovo. A ak padla otázka, tak odpoveď bola, všetko je bezpečné. Hej. Takže tak. Martinka, Romy, ja som mala dvakrát kap s tebou a bolo to úžasné. Ďakujem a ja ďakujem. Renátka, ja som už asi 3/4 roka na kap nebola, začalo mi tam tiež niečo vrtať a prišlo mi to ako sekta istým spôsobom. Som veľmi vďačná za tento tvoj otvorený pohľad. Ďakujem. Gabika, to hovoríš úplne pravdivo, kundalini bola len pre pripravených, či už mentálne, alebo aj fyzicky. Áno. Súčasne vnímam, že to kolektívne vedomie sa posúva a rastie a mení a transformuje. A som presvedčená o tom, že sme pripravení na túto energiu kolektívne, celospoločensky, globálne, že sme pripravení na túto energiu, len ju potrebujeme držať v tej posvetnosti. Nie len ako biznis, nie len ako niečo, wow, boom, teraz to ide, tak poďme teraz všetci bez hlavo do toho. Ale v tej posvetnosti, v tej úcte, pretože to mení životy. To skutočne, táto energia mení životy. Mm. A Saška, plne súhlasím s ukotvovaním. A bola som na 7 aktiváciách KAP a zistila som, že ma to úplne strhlo z cesty a naozaj to bolo náročné obdobie, ale očistilo ma to, ale zistila som, že to bola pre mňa veľmi intenzívne a potom som bola na iných liečeniach, otvoril sa mi svetelný jazyk a nemám sa tak, ako keď som chodila na KAP a to si dovolím trúfať, že si prechádzam prepisov podvedomých vzorcov a prepisujem silné rodové veci a nemám v sebe taký tlak a chaos, ako keď som chodila na KAP. Áno, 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 áno. A Silvia, presne chýba integrácia, to je tak dôležité. Hovoríš mi zo srdca, ďakujem. Ale myslím si, že každý to máme inak, ale so mnou prestal rezonovať, odovzdalo mi to, čo malo a idem inou cestou vlastnou. Napísala som to aj facilitátorke a zobrala to v pohode. Áno, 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 áno. A Blanka, fíha, něco podobného cítím se svojí profesí fitness trenera a přesně mi přichází otázka, jak to mám dělat jinak. Vždycky sa to dá robiť inak. Vždycky. Tak ako to hovorí to vnútro. Tam to je. Ďakujem za tvoju úprimnosť a ja ďakujem. A Martinka, ja ťa sledujem presne kvôli light language, ktorý vzhľadom na moje zdravie v tvojom podaní je jedinečný a presne len čakám vždy, keď si čokoľvek malé pridala. Ďakujem za toto, čo si povedala. Veľká pravda. Ďakujem. Erika. A probudila se mi energie jako tobě při meditaci, začala jsem o tom zjišťovat další věci a dostala se na kap. Udělala jsem si školu a byla jsem strašně zklamaná. Žádné čištění, chyběl mi respekt k energii, udělat aktivaci a běžte domů. Já se hned rozhodla, že takto to dělat nechci. Hledám si cestu, děkuji za spověď, mluvila si mi z duše. Ďakujem. Děkuji, Romi, za upřímnosť. Ďakujem, Romi, že si s tým vystúpila. Bola som včera na K, polovica ľudí pochopila, o čo ide a polovica sa väzie. Otvorili sa mi veci, z ktorých som pochopila, že nik nám nepomôže, všetko sú len barličky. K robia ľudia, čo netušia, čo otvárajú a tým pádom otvárajú ľuďom veci tak, aby boli závislí, že budú chodiť stále a stále. Za mňa je to pyramída, pretože na vrchole sú ľudia, pre ktorých je energia odovzdávaná ako i financie. Veľmi ma to vrátilo na zem s pochopením súvislosti, ktoré prišlo cez pani
bola nám púšťaná podprahová hudba a bolo to niečo, čo neodporúčam zažiť, čo to robilo s ľuďmi, ktorí nepochopili, o čo ide. Boli sme manipulovaní tak, aby sme s touto energiou pracovali ďalej. Nebyť jednej slečny, ktorá nám pomohla, ťahala z nás veci, ktoré sme tam v priestore nachytali veľmi nízke energie. Ďakujem, nech je tvoja cesta správnou cestou. Ďakujem. Ďakujem za toto veľmi, veľmi silné, intimné zdieľanie. Na druhej strane vnímam, že každá takáto skúsenosť nám ukazuje tú cestu dostať sa do tej svojej pravdy. Pretože keby sme nemali tú skúsenosť tej nepravdy, tak nenájdeme tú pravdu. Tak ako keby sme nikdy neboli nešťastní, tak nevieme byť šťastní. Takže za mňa osobne aj tieto skúsenosti v tom kolektívnom poli majú svoje miesto. A čo ja osobne vnímam, je to, že v konečnom dôsledku som došla do bodu, kedy som si uvedomila, že všetky odpovede mám v sebe. Na každú otázku, ktorú položím, mi v priebehu, niekedy sú to minúty, niekedy dni, niekedy týždne, ale vždy mi príde odpoveď a príde mi znútra. A to je niečo, čo ja vnímam ako najväčší dar z tejto skúsenosti. Že nepotrebujem mať nad sebou nejakú záštitu niekoho, niečoho, aby som si bola sebaistá. Pretože tú sebaistotu a tie odpovede mám v sebe. A pokiaľ cítim, že ja sama chodím na rôzne sedenia, na rôzne session, keď to cítim, keď si ma to zavolá, keď cítim, bola som teraz na retreate v Portugalsku, kde, wow, úžasné aha momenty, úžasné veci sa mi otvorili, keď cítim, že chcem byť držaná, že aj ja sa chcem vyživiť tou energiou, že mňa tu teraz niekto bude držať, tak idem, keď to cítim, je to úplne v poriadku. Je to to isté, ako keď vás bolí zub, tak idete k zubárovi, lebo vám pomôže. Ak sa cítite niekde zaseknutí v živote a niečo vám proste nejde sa pohnúť, dovolte si to. A dovolte si to z tej intuície. Hej? Nie preto, že a tento týždeň, a tento týždeň, a tento, a tento, a tento a stále proste iba utekám na nejakú session, lebo tam sa stratíte. Tam sa v tom stratíte. Hej? Takže intuitívne si navnímajte, kde a každý krát to môže byť niečo iné. Raz to môže byť nejaký víkendový pobyt, raz to môže byť kľudne nejaký prenos energie, raz to môže byť breathwork, potom to môže byť niekde nejaká aktivačná meditácia, možno nejaký light language, možno nejaká regresná terapia alebo čokoľvek. Lebo v danom momente možno potrebujeme jednoducho tú danú konkrétnu techniku, ktorá nám vie pomôcť. Hej? Takže ja som určite zastanca toho, že dovoliť si načúvať to vnútro a keď cítime, že naozaj teraz potrebujem pomoc, tak proste idem a vyhľadám ju. A Luc, Romi, co když človek vystoupil ze zaměstnání systému, ale v podnikání nedokázal si naplno stoupnout do své síly tak, aby mohl jen podnikat. Myslíš, že to může souviset, že člověk není naplno ve své pravdě, že ji ještě neobjevil a nedělá naplno to jeho? Pravda, naša vnútorná pravda, aspoň ja to tak vnímam, je nekonečná. Hej, ona sa neustále otvára, neustále nám ukazuje, čo je pre nás pravdivé. A to, čo je pre nás pravdivé v tomto momente, za nejaký čas už nemusí byť pravdivé. Je dôležité, pretože my stále rastieme, stále sa meníme, stále sa transformujeme. Čiže s nami aj iné veci rezonujú v danom čase. Takže tam je len dôležité cítiť, že pre tento moment je toto to, kde sa cítim dobre. To, kde sa cítim dobre. A pokiaľ človek vystúpi zo systémového zamestnania a chce si rozbehnúť svoj vlastný nejaký podnik, nejaké podnikanie, tak tam najčastejšie sa ukazujú tie limity mysle, tie presvedčenia, tie strachy, tie podvedomé nastavenia, hej, že tam môže byť čokoľvek. Čiže tam odporúčam pracovať s týmto, s tými vzorcami správania, s presvedčeniami. A to môže byť to, čo blokuje. Nemyslím si, že by to malo byť o tom, že neobjavil.
objaviť, čo je moje. Vy si môžete zvoliť čokoľvek. Vy môžete robiť čokoľvek na tomto svete vás napadne, pokiaľ vám to prináša radosť. A tam je tá pravda. Ak mi to prináša radosť, ak ráno stávam s tým, že yes, dneska sa teším, čo budem robiť s mojimi klientmi, tak to je ono. Ak ráno stávam s tým, že Ježiš Maria Bože, zase ďalší klient, tak není som správne. Hej? A vy máte slobodnú vôľu. Vy si môžete vybrať úplne, že hoci čo môžete robiť. To není o tom, že len jedna vec je tá moja správna a to jedno musím robiť. Hej? Ja možno o 5 rokov budem kvetinárka. Ja neviem, proste, hej, môže sa to zmeniť. Môžem nájsť tú passion, proste to vzrušenie proste z tej práci v niečom inom môže byť. Hej, ono sa to môže meniť. Len dôležité je to, aby tam bolo to nadšenie, tá radosť. Hej. A Tinka, ešte doplním, že pracujem odvtedy so svojou energiou, čistou životnou. Toto máme všetci v sebe a všetci môžeme. Áno, presne, všetci ju máme. Všetci, všetci, všetci. A ten náš kanál, keď sme napojení, ten je ten najčistejší. Kika, Romi, ja sa chcem spýtať, keď sa pracuje s energiou, nie kap, ale napríklad aj v rámci meditácie breathwork, a teda človek niečo vidí, cíti, toto je iná energia ako kundalini? Energia je len jedna. Vnímam to tak, že energia je len jedna. Či je to reiki, či je to breathwork, meditácia, je to úplne jedno, aká technika. Energia je len jedna. Tu nie sú iné energie. Energia je len jedna a v tejto jednej energii je obsiahnuté všetko. Hej? Čiže my, keď pracujeme s energiou, tak pracujeme, aspoň ja to tak vnímam teda, no. Akože, tak by som to ja zhodnotila, že tá energia je len jedna. Hej? Hej. Benji, tie rituálne aktivácie sú skvelý nápad, budú sa konať aj v iných mestách ako v Bratislave. Uvidíme. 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 Verím, že áno. Presne s týmto som prišla domov, že všetky odpovede sú vo mne a nepotrebujem nikoho silu. Som našla v sebe presne tak. Prosím si rituálne aktivácie do Košíc. A ako dlho, prosím, trvá štúdium CAP, kým to môže človek robiť? Mám pocit, že veľmi veľa sa teraz objavuje facilitátorov ako húb po daždi. Ja som bola len jedenkrát, myslela som, že ma to bude viac volať, ale ako skúsenosť mi to stačilo. Ja by som to určite prijala s takým rituálom, ako to ty spomínaš. Hľadám pre seba cestu, ako sa dostať z depresie a vyhorenia. A vôbec nežijem, nič nevládzem, nič ma nebaví, je to pre mňa hrozne ťaživé, chcela by som sa z toho dostať, ale neviem ako vnútri mi nič nevraví ako na to. Mám pocit, že v tomto labilnom svete ma presne vie pritiahnuť nejaký druh spasiteľa, ale to mi pomôže, ak tak len nakrátko. Romi, veľmi by som bola vďačná za kontakt na tvojho doktora, lebo myslím, že ten môj stav súvisí aj s niečím fyziologickým, aj s tým, že neviem, čo je moje poslanie a ako tu byť užitočná. Čo sa týka štúdia CAP, tak tréning bol 5 alebo 6 dní, veľmi intenzívnych, veľmi intenzívnych 5 dní. A potom pokračuje 3 alebo 4 mesiace online. Sú tam stretnutia online, ale tréning alebo teda to školenie je o tom, že akurát teraz v pondelok mala kolegynka tiež webinár na túto tému a ona to tak pekne povedala, že vlastne na tom tréningu do vás len dávajú tú energiu, len to nabušia do vás tú energiu, aby sa vlastne z tých ľudí stal ten kanál toho prenášania energie. Ale nie je tam žiadna teória a v podstate po tom týždennom tréningu už môžete kapovať. Takže takto to vyzerá. A ono, ak Peti sa cítiš takto,
Ja mám skúsenosť napríklad takú, že pokiaľ je človek vyslovene depresívny a trvá to dlho, ja osobne som zastanca a mám s tým aj skúsenosť s mojimi klientmi, že si dovolili ísť aj k psychiatrovi napríklad na antidepresíva, ľahké antidepresíva, na veľmi krátky obmedzený čas. Ja som zastanca, nie som, nie som zastanca toho, že všetko sa musí len prírodne. Pokiaľ nám to má pomôcť, tak si vravím, prečo nie. Pokiaľ je to vnímané, že je to len ako pomôcka, ako barlička a popri tom pracujem sama na sebe, tak som za. Ak to má byť pre niekoho riešenie, že dám si antidepresíva a to ma z toho problému dostane, nedostane. Je tam veľmi dôležitá potrebná tá práca na sebe. Za mňa osobne v takejto situácii by som vyhľadala človeka, ktorý ťa vie naviesť, ako pracovať sama so sebou. Pretože tam je dôležité pochopiť tie princípy tých emócií a toho, čo sa deje a čo prichádza vlastne z toho podvedomia. A zároveň si spomínam aj ja na svoju situáciu v minulosti, kedy som bola úplne rozbitá, úplne som mala náročné životné obdobie, keď som odchádzala od otca mojej céry. A tiež som vyhľadala pomoc. Tiež to bola mentorka, bola to žena, ktorá pracuje s energiou, s anielskou energiou a prisahám Bohu, že tie sedenia s ňou mi zachránili život. Hej, proste keď to mám tak povedať. A vždycky, keď som mala nejakého mentora vo svojom živote, naposledy to bolo v marci, teraz, poloročný program, tak je to niečo, čo ma pozdvihne, čo ma posunie niekam. Hej? Len je dôležité navnímať si a pritiahnuť si do života takého človeka, ktorý nebude robiť veci za teba, ale ktorý ti pomôže pochopiť, čo máš robiť ty sama so sebou, aby si sa cítila lepšie. Hej? Takže tak. No, ja som bola na jednom kapu u Niny, lebo som to chcela zažiť a máš pravdu, jediná som sa potom nevedela spamätať a vstať potrebovala som veľa času, aby som sa pozviechala. Nie si v tom sama, moja mama zostala po kape dezorientovaná skoro 3 hodiny a ja som nevedela, čo s ňou robiť. Facilitátorka ju odfajčila, že ju už nikdy kapovať nebude, s tým to bolo vybavené. Sama som teraz nový facilitátor a mám kvôli tomu ťažké srdce, čo sa jej stalo. Málo ktorého facilitátora zaujíma, čo sa s vami deje po kape, i keď sa tvária, že áno, sú výnimku. Osobne som vďačná za túto skúsenosť, ale kam jedine otvorilo oči a naviedlo ma na svoju cestu. Áno. Renátka, si druhá Slovenka, čo o tom začala hovoriť, to ako ty, že to musí byť celý balíček veci a facilitátor musí pracovať s ľuďmi aj potom. Rozhodne. Nielen hodinka zaplatia a choďte domov. Áno. Dobre, ja len pozriem, či tu máme ešte nejaké otázky. Lebo máme tu veľa správ. A ja by som s vami chcela ešte prejsť na svetelné kódy vnútornej pravdy, ktoré by som vám dneska rada preniesla. Dobre. Ešte sa pozriem do svojich poznámok, či som nič nezabudla. Tak. Dobre. Áno. Povedala som vám všetko, čo som chcela. Úžasné. Takže ak máte ešte možno nejaké otázočky, tak kľudne ešte sa môžete pýtať, ak je niečo, čo by vás zaujímalo. Môžete kľudne si aj zapnúť
zapnúť mikrofón, ak cítite. A pokiaľ už je to všetko, tak by som vám dneska rada ešte preniesla svetelné kódy vnútornej pravdy, kde bude uložený záznam, prosím, Aťka zapýta. Záznam vám pošlem do mailu. Link alebo možno, neviem, možno zazdielam aj cez Instagram, neviem, lebo tieto maily šialené polovici ľudí neprídu, polovici ľudí prídu, takže ja neviem, ako toto funguje, ale nejakým spôsobom vám to určite vám to zazdielam. Príde vám to, budem sa snažiť do 24 hodín, ale uvidíme. A pokiaľ by som chcela termín, môžem písať na mail alebo Instagram. Určite Instagram radšej. Ako na mail, radšej Instagram. Dobre? Dobre. Takže ste pripravení? Wow. Tak si môžete buď lahnúť, alebo pohodlne si sadnúť. Nemusíte nič, stačí len príjmať. Len si dovolte príjmať. To je úplne všetko, čo teraz pre seba môžete urobiť. Nech sa rozvibruje vo vašom podvedomí vaša vnútorná pravda, aby ste videli, cítili, počuli tú pravdu, kde je. Ja vám skúsim pustiť aj taký podmas k tomu, keby to náhodou bolo príliš rušivé, že počujete viacej hudbu ako mňa, tak kľudne mi napíšte a ja to úplne vypnem. Ale skúsime to. Tak. Tak. Počujete aj hudbu, aj môj hlas? Je to v pohode, či nie? Buď mi napíšte, alebo kľudne povedzte niekto, či to takto môže byť. Ja nepočujem hudbu. A vôbec. Dobre, tak ju dáme trošku hlasnejšie. Dobre, teraz? Lepšie? Hudbu Nič. nepočuť. Nepočuť. Nie, nepočuť. Tak dám ešte hlasnejšie. Teraz počujete? Áno. A je to v pohode s mojím hlasom? Dobre. Ja vám to aj nahrám samostatne, a aby ste si mohli potom tie kódy vnútornej pravdy ešte zopakovať, keď budete chcieť. Dobre. Tak. Tak, môžete si zavrieť oči. Hlboký nádych a výdych. A ešte aspoň 2-krát, 3-krát. Si dovolte plne sa ponoriť sami do seba. Navnímajte si svoju myseľ. Čo sa v nej teraz deje? Aké myšlienky tam teraz prichádzajú? A len ich vnímajte. A vôbec im nevenujte žiadnu pozornosť. A s ďalším nádychom pritiahnite do svojej mysle uvoľnenie, pokoj. A s výdychom všetky tieto myšlienky rozpustíte vo svetle. Era aria suata etaria vias. A s ďalším nádychom sa presunte do svojho srdca
do svojich emócií, do pocitov. A na malú chvíľu len pozorujte, čo tam je, čo sa tam skrýva. Čo ste zažili za posledné dni, týždne, mesiace. Čo tam je? A s ďalším nádychom prinieste do svojho srdca uvoľnenie, pokoj, ľahkosť. A s výdychom všetko to vypustíte von. A rozpúšťate to vo svetle. I ariaru suata i ake ayas. Teira suate, suatera. Kai. Ša. A s ďalším nádychom sa nadýchnite do prítomného okamihu. Do tu a teraz, kde sa rozpúšťa všetká minulosť aj budúcnosť. Ja uata sa ja tu aseita. A s ďalším nádychom si navnímaj prepojenie so životnou energiou. S energiou lásky, ktorá tvorí všetko, čo existuje. A len si zvedom, že pulzuje v tvojom srdci. A roztiahni túto energiu cez celé svoje energetické pole 2-2,5 metra okolo seba. A prinášaš túto energiu lásky do svojho energetického tela. A ňou prečisťuješ všetky nízke vibrácie, všetky vibrácie, ktoré ti nepatria. Všetko, čo si nabrala za posledné dni, týždne, mesiace. Všetky vzorce správania, pochybnosti, ktoré ti vyskočili za posledné obdobie. Všetko to touto energiou prečisťuješ. Jakia sa tutuateka, sauita tia rusuateita. Ya suakata, ya kusututu. Isia quasia turus. A skrz túto vibráciu si vytváraš okolo seba ochranné pole. Bezpečný priestor. A v tomto bezpečnom priestore si dovol vstúpiť cez svoje srdce do tvojho vnútra. Toho hmotného sveta do toho vnútorného, jemnohmotného. Do pola nekonečných možností. Do pola, kde je možné úplne všetko. Aj tá najšialenejšia vec, ktorá ťa napadne, je možná. Aj to, po čom najviac túžiš, je možné. A nadýchni sa do svojho srdca a predstav si, že tvoje srdce má ústa, má pery. A skrz svoje srdce povedz čokoľvek, čo cítiš v tomto momente. A navnímaj si svoju vnútornú pravdu. A dovol si otvoriť sa svojej vnútornej pravde. Dovol si prijať svoju pravdu. Svoju pravdu, na ktorú si pripravená.
Svoju pravdu, ktorá ti ukazuje smer. Svoju pravdu, ktorou si v tomto momente. A nechaj sa zaviesť do chrámu svojej duše. Do miesta, kde je tvoja vnútorná sila. Do miesta, kde je tvoja vnútorná pravda. Kde je tvoj vnútorný hlas. Kde je všetká sebaistota, sebahodnota a láska. A v tomto čistom priestore si dovol prijať tieto kódy, ktoré prebudzajú tvoju jedinečnú, unikátnu vnútornú pravdu. Sei dia sua terakia tu seia e asatara sui teu atakai. Risai tu e saerti isia kurtu ua te hatesiai. Ia turu sua teria sure tiri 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 asataia. Suate sauai tia suate. Wakartu tuate. Tuare sauquata. Tuasi iare kataia tu. Watia usuitia rusua. Siau tuakia urte ia te sai tasei. Tasei. Taseir ta ua quaisa. Ua quaisa. Ua quaisa tu. Urti yasa takate. Kateita. A ty sa rozpamätávaš. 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 Chiare sao tutui. Eviti aurusu quatai. Asita. Asita riarasa. Atia qua. Seiti arisaita. Itawa quai asu. Asata. Asata asata tia. Retayaka. Urteu quasau tutu akeraita. A svojim vnútorným zrakom prejdi do svojej DNA a môžeš vidieť, ako sa tam rozsvecuje vlákno, v ktorom sú uložené všetky tvoje pravdy. Všetko, čo vychádza z tvojej najhlbšej podstaty. Z podstaty tvojej duše. Ere aria rasautu wate katai. Sei arataya. Tak. A nadýchni sa svojej vnútornej pravdy. Dovol jej, nech prejde cez celé tvoje fyzické telo. A môžeš vnímať, cítiť, ako sa previbrováva každá bunka tvojho tela. Tiau asewitari sawa tiau kuatai. Teiare sau kurtuata. Katuertai.
A navnímaj si, že si akýmsi poslom tejto pravdy. A ty zostupuješ naspäť dole do fyzického sveta a vstupuješ naspäť do svojho tela. A túto vnútornú pravdu nesieš v sebe. A kamkoľvek ideš, tam nechávaš otlačok tejto vnútornej pravdy. A každým krokom rozsvecuješ tento svet. Kiarea sariaru turuaka esitiaru wateia. A táto tvoja pravda ťa chráni. Drží ti tvoje pole, tvoje hranice, tvoj bezpečný priestor. Kedykoľvek sa k ní vráť. Kedykoľvek si zvedom, že ty vieš. Ty vieš, čo je pre teba správne. Ty vieš, kde si správne. Nech pokoj je tvojim kompasom. Nech radosť a nadšenie ti ukazuje smer. Itiare sawatia turusuakai. A s ďalším nádychom stiahni ešte raz túto energiu naprieč celým svojim telom. Od temena, hlavy, cez tvár, krk, ramena, hrudník, cez kostrč, cez nohy, chodidlá a potlač ju do zeme, cez zadnú časť svojho tela, cez koreňovú čakru. A táto energia, táto vibrácia prechádza cez všetky vrstvy zeme a plne sa prepája s hmotou a ukotvuje sa v jadre zemi. Celá zem začína vibrovať na úrovni pravdy. Pozri sa svojim vnútorným zrakom, akú veľkú prácu si teraz urobila pre kolektívne pole. Ako sa rozsvietilo, rozžiarilo, rozvibrovalo. A príjmi svoju silu ako svoju prírodzenosť v pokore a láske. A navnímaj si polohu svojho tela. Prsty na rukách, na nohách, ramena, hlavu. Pomaličky sa pohýb. Môžeš sa ponaťahovať, ako keď ráno vstaneš. Keď budeš cítiť, môžeš otvoriť oči a vítaj naspäť.
Tak. Nech vám tieto kódy vašej vnútornej pravdy prinesú jasnosť vo vašej ďalšej ceste. Nech vám ukazujú, kde ste správne, kde možno je potrebné urobiť krok inám, kde možno je potrebné sa vrátiť späť k sebe, kde možno ste mierne odpojení od seba. Nech vám všetky tieto energie pomáhajú hlavne. Tak, ja vám ďakujem veľmi, že ste ma vypočuli. Veľmi si to vážim. Obrovský, že ste si našli ten čas a priestor a dovolili ste mi vypovedať moju pravdu. Uľavilo sa mi. Obrovsky sa mi uľavilo a ja cítim, veľmi, veľmi, veľmi cítim, že aj pre mňa je to zlomové, že som dokázala pomenovať niečo tak veľké a prísť s tou pravdou von. Takže ďakujem, že ste vy dneska mne držali tento priestor a budem sa tešiť na budúce a to som ešte nedopovedala, keď som hovorila, že cítim veľmi odovzdávať vlastne know-how toho, ako žiť tú energiu, ako ju využiť pre svoj bežný život a že chcem sa zamerať nasledujúce mesiace na tvorbu workshopov, vzdelávacích workshopov, praktických workshopov, kde zámerom mojím je naozaj posunúť ľuďom to, ako sa to dá. Ako jednoducho sa to dá. Ako jednoducho môžete nachádzať tie odpovede v sebe a ako si pomôcť sami. Takže to nás čaká. Takže workshopy a rituálne prenosy energie raz za čas. Takže vám ďakujem. Ešte si idem pozrieť, čo ste písali. A ďakujem a ja ďakujem. Ďakujem. Úžasne som si poplakala, počistila, Romi si úžasné všetko. A čo robíš veľkým srdcom. Ďakujem. Nech sa ti stále darí vo všetkom. Ďakujem. A ja vám veľmi, veľmi, veľmi ďakujem. Ďakujem vám. Nádherné správy ste mi tu zanechali. Workshopy aj do Košíc, áno. Myslím, že Košice ma nepustia len tak ľahko zo svojho života. Takže prídem. Sa mi tiež spustil svetelný jazyk počas tvojho. Áno, krásne. Spolupráca. Spolu sme tu vytvorili dneska krásne pole, ktoré naozaj rozvibrovalo tú kolektívnu energiu a verím, že aj ďalší tí, ktorí si pozrú zo záznamu, tak sa pridajú do tohto kolektívneho pola. Takže vám ďakujem ešte raz všetkým a vidíme sa, sme v kontakte na Instagrame, cez maily. Mám teraz trošku také voľnejšie leto, takže aj menej píšem, ale určite budem posielať zase potom láskavé listy cez mail. Takže vám pristanú v mailovej schránke možno nejaké slová odo mňa v najbližšej dobe. No, tak ja uzatváram tento priestor. Uzatváram všetky portály, ktoré sme vedome i nevedome otvorili. A s najväčšou vďačnosťou sa s vami lúčim. Ahojte. Ahoj, krásny večer. Aj vám. Ahojte. Ahoj. Čaute.